pod vplyvom alkoholu. Ale tá ty trezby človek a malému dievčatku more, káke ty tu dá féza, daj ne. Ja viem o tom, že si divino, však aj bereš peniaze tu na, však ti platia za to tu na v Anglicku. Kde z olove a dári, ne z Anglicka, bereš peniaze. Na psychiatrii bol. Si malé. Počúvaj, keď Roman ti teraz povedal, že príjma toto, že prídeš ku nemu domu a sa ospravedlníš jemu a jeho žene, tak to už nechá medzi vami, to už vy dvaja sa musíte, vieš, dohodnúť a jedine tak sa ospravedlní, že fakt, že keď tam pôjdeš a sa ospravedlníš hlavne jeho žene, a keď pôjdeš Romanke, tak kúp niečo, nejaké veci, alebo niečo jej kúp, nejaké sladkosti, alebo to už nechám na teba, vieš, len tam nejď na prázdno, vieš, ku malej. Ja som povedal, že môže.